Naši prváci si už vyskúšali, aké je to študovať na našej škole. Keďže už zažili veľa školských podujatí, písomiek či ústnych odpovedí, rozhodli sme sa ich opýtať na to, aké sú ich dojmy za prvý polrok na našej škole. Musím povedať, že SOSTA predurčila moje očakávania a našiel si tu kopu veľa kamarátov a tam ma odbor baví, takže som veľmi spokojný. Zatiaľ veľmi dobre, pretože zažila som tu toho celkom dosť. Spoznala som veľa nových a dobrých ľudí a myslím si, že máme taktiež super učiteľov a veľa nás tu zatiaľ naučili, takže hodnotím ho veľmi dobre. Tak, stredná škola je fajn, táto sa mi páči, som rada, že som si ju vybrala, je tu fajn. Tak zatiaľ sa mi tu celkom páči a splnilo to všetky moje očakávania, čiže zatiaľ fajn. Veľmi sa mi tu páči a veľmi rada do tejto školy chodím, je to naozaj super škola. Tak aj základka mala svoje čaro, aj stredná má svoje čaro, ale som rada, že som tu spoznala nových ľudí a začala takú novú etapu života. Určite mi je lepšie na strednej, keďže mám tu lepší kolektív a veľa sa tu toho naučím, takže stredná. Pravdu povediac, trošku mi chýbalo, mal som tam protekciu od učiteľov vďaka olympiádám a tak, ale nejak akože zabudám pomaly na ňu. Základka bola fajn, ale tu je to lepšie o dosť, no. Je mi lepšie na strednej, myslela som si, že mi základná bude chýbať, ale ani nie, je to tu lepšie. Som spokojná, je to dobré. Aký prvák, ktorý má z fyziky jednotku, nemôže byť spokojný, akože 100% spokojný. Keďže mám asi ten najlepší priemer, ako sa len dá, tak asi lepšie už ani nie, ale som s nimi veľmi spokojná. Tak s väčšinou známok hej, ale z dejepisu by som to trošku mohol vytiahnuť lepšie a z fyziky možno, pokiaľ sa podarí. Takže spokojný som, ale vždy sa dá lepšie, čiže bude to lepšie. Tak áno, zažil som deň jazykov konkrétne, vystupoval som tam v kroji a to bolo pre mňa najlepšie zažitok na škole. Tak zatiaľ možno cekovačka pri pohľade na svojich spolužiakov pri niektorých veciach. Tak bolo to toho viac, hlavne tých trapných momentov, akože dosť, ale je ich viac, neviem si teraz spomenúť na jedno. Tak prvý rok som tu a už som zažila deň jazykov, z ktorého som sa aj aktívne zúčastnila, tancovala som v kroji a bolo to zaujímavé a teším sa na ďalší rok. Adaptačný kurz bol celkom taký srdcový pre mňa, že som kopu veľa kamarátov a aj veľa milých ľudí, takže to bolo také pre mňa, na čo nezabudnem. No, to sa nedá tak povedať, že lepší, horší. Určite si myslím, že sú viacej zhovorčivejší, že si viacej vedia povedať svoj názor a že niektorí aj mimikou dávajú najavo, ak nesúhlasia. Oni vedia, o čom hovorím, bo ja neznášam, keď preguľujú očami a to robia veľmi často. Ale myslím si, že sú šikovní, tvoriví a že sa uchytili na našej škole celkom dobre. No, ja súčasných pevákov hodnotím veľmi pozitívne, som s nimi veľmi spokojný, naozaj musím povedať, že títo peváci prekonávajú očakávania. Ja som najmä spokojný so svojou triedou, spevovce. Naozaj ma veľmi potešili za tento polrok a musím ich jedine pochváliť. Tak, prvý polrok školského roku 2018-2019 máme za sebou. Nemá sa chváliť uprostred školského roka, ale myslím si, že ak by som sa vyslovene pozrela len na prvákov, tak pracovali veľmi dobre. Dokonca máme najhorší priemer triedy. Máme 4 prvácké triedy, boli 1,46. To mali 2 triedy a dokonca máme triedu, ktorá má priemer 1,23. Čo sme asi ešte ani na škole nemali. Takže prváci sa snažia, ale zase na druhej strane musím povedať, že už sa veľmi, veľmi adaptovali. Takže už to nie sú určite žiadni ustráchaní prváci, sú to ukecaní prváci, dokonca niekedy by sme povedali, že hluční pri svojej tvorivosti, ale stále ich zatiaľ chválime. Je skvelé, že s prvým polrokom sú spokojní nielen žiaci, ale aj učitelia. My už len dodáme, že prvákom prajeme, nech sa v tomto duchu nesú celé svoje študijné obdobie. Marek Kormoš, SOSTA TV.